Peknú nedeľu, príjemný podvečer, vážení a milí diváci. Dovolte mi, aby som v našej ďalšej novembrovej simultánke tento raz predstavil hostia, ktorý sa nám zatiaľ v tomto vysielaní a v tomto mojom programe ešte nevyskytol. Je to Alojz Hlina, pomerne nový, alebo predseda kresťansko-demokratického hnutia. Dobrý deň, pán Hlina. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Pán Hlina je tu v Košiciach, má určité povinnosti, tak sme sa rozhodli, že ho predstavíme, keďže je predsedom nie hocikoho, ale historickej strany, ktorá zhodou okolností, volebných okolností práve sa nenachádza v Národnej rade Slovenskej republiky, ale je dosť pravdepodobné, že sa tam ešte niekedy zjaví. A mňa ohľadne pána Hlinu predovšetkým zaujíma, alebo takto trochu vzrušuje jedna skutočnosť, že po takej postupnosti predsedov najkonzervatívnejšej strany, ako kresťanskej strany na Slovensku, ako boli Ján Čarnogórsky, Pavol Hrušovský, Ján Figer, je jeho osoba podľa mňa jednoznačným príznakom akejsi zmeny generácií alebo dokonca generačného prielomu, ale napriek tomu je natoľko iný ako predchodcovia, že sa mi nedá nespýtať ako prvá otázka, že ako je to možné, že vás zvolili za predsedu? No, iný, možno asi treba priznať a priznám aj ja, že možno aj pre niekoho pripúšťam, že sa môžem javiť tak, ale KDH je konzervatívna strana, je to strana kresťanských demokratov a v tom iný nie som. Čiže ja som kresťanský demokrat, som konzervatívec. Možno tie vizuálne výstupy alebo to... Vizuálna stránka politiky. Vizuálna stránka politiky môže ľudí teda presviedčať o tom, asi aj presviedča, že som o niečo iný, ale v tej podstate som presne taký, aký má byť. To znamená, ja som konzervatívec a kresťanský demokrat. No, veľa našich divákov si nevie predstaviť napríklad Jana Čarnogórskeho v istých situáciách, v akých ste sa vyskytli vy. Aj keď možno som nepoložil úplne najlepší príklad, lebo aj Čarnogórsky stepoval pred kopou uhlia, a to dokonca tu na východe niekedy, ale to už niekedy, tuším ešte v kampani, alebo nie, už myslím, už bol dokonca aj minister. Takže, no, ale celkové to platí, že proste tá vizuálna stránka politiky, ako ste to vy nazvali, nebola nikdy signifikantná pre predsedov alebo aj radových členov KDH. Politika sa mení, no viete, môžeme hovoriť, že či ten rozsah tej zmeny je dobrý. Ja som pripravený na to diskutovať. Dokonca sa s tým zboríme nielen my na Slovensku, s tým sa borí aj vo svete. Vidíme, čo sa deje aj v Amerike. Čiže mení sa politika ako taká, mení sa komunikácia aj s občanom, s voličom. Vstupujeme do neobjavených oceánov, že čo môže byť na konci. Môžete ignorovať, môžete sa tváriť, že to nevidíte, že to nepočujete. No ale potom asi v tom priestore nebudete vedieť robiť politiku. Čiže naozaj je nevyhnutné určitým spôsobom vedieť senzitívne reagovať na tie zmeny. No ale čo je také z hľadiska obsahu politiky plusové na tom, keď napríklad idete s Matovičom a v minulosti, a ešte kto tam bol, už neviem, Matovič a ešte niekto, a idete do nejakej rómskej osady a tam ich učíte pracovať, alebo čo ste tam za čo ste tam... To bolo miestne zisťovanie. Viete, ja si myslím, že ísť na tvár miesta je dôležité a politici to robia radi. Dajú si gumáky, dajú si neviem čo všetko a idú teda, a hlavne idú vtedy, keď za nimi idú v petách kamery. To teda vtedy sa vedia prekonať. No ale ako náhle kamera zhasne, tak utekajú preč aj oni. A viete, na to, aby ste autenticky prežili to prostredie, tak treba to tam byť dlhšie. No a to, čo konkrétne spomínate, ten prežitok, zážitok týždňový... Už som zabudol, čo ste robili? Ste sa ubytovali v rómskej osade? Áno. My sme spali dokonca v rómskej osade. A čo ste tam riešili? A na čo ste to... Ale my sme nešli s tým, ale to bol čiste, ale isté, práve preto na to narážam, že to bol čisto marketingový ťah. No čo iné to bolo, ak nie... Veď sám ste teraz povedali, že nič nevyriešite. Vy ste vedeli, že nič nevyriešite. Ale viete, že nie, my sme nevedeli, že nič nevyriešime. To, že sme tam boli, to nebolo to, že to vyriešime, ale vy vytvoríte predpoklad na to, že ste to mohli vyriešiť. Lebo dneska
hovoria o problémoch ľudia, ktorí tomu absolútne nerozumejú. Alebo vidia to od stola, od zeleného, od modrého, to je jedno červené. A vy si myslíte, že keď na týždeň sa nasťahujete do rómskej osady, že pochopíte rómsky problém? Nie, ja si nemyslím. Ale určite po týždni prežitku intenzívneho máte možno o niečo väčšiu legitimitu niečo k tomu povedať, ako niekto, kto tomu s prepáčením nerozumie ani trošku. Čiže... No, v prípade, že to nevníma celá spoločnosť a mediálna sféra ako marketingovú záležitosť, proste ako seba prezentáciu politikov. Nemôžete to robiť samoučelne. Ľudia tu v tej amygdale, či kde to je to podvedomie veľmi silné a oni ľudia vidia, kedy to je hrané. Viete, to je... podvedomie neobabrete. Čiže ľudia vidia na očiach, na tom výraze, že či to niekto s nimi skúša alebo neskúša. Ja neskúšam, ja len hovorím, že je to dôležité. Vizuálna stránka je dôležitá, 3D je dôležité, ja som to koniec koncov robil dlhé roky dozadu, že proste na problém ste upozornili cez 3D. Lebo vy môžete na nepozorniť tak, že napíšete A4, pošlete do agentúry a čakáte, či to uverejnia. Vám to uverejnia, a mne nie. Čiže na to, keď chcete proste ukázať, že naozaj ten problém existuje, no tak volíte, som povedal, že 3D prezentáciu, že vizuálne silnejšiu formu. A koniec koncov to je presne tá forma, ktorá zaberá. Veď ja som tú dobu nevymyslel. My ju len žijeme. Mladí ľudia, pokiaľ to nemá fotku, pokiaľ to nemá video, pokiaľ sa to nehybe, pokiaľ tam niečo nie, no tak to je pre neho nezaujímavé. A4 popísaná boldom, či jednoduchým, či môžete zvoliť fond, aký chcete, pokiaľ tam nie je niečo, tak mladý človek to odignoruje. Ale pán Hlina, ja vám rozumiem, čo hovoríte, to je v poriadku, len vy tým predávate seba, nie ten problém. Vy tým predávate seba, svoju osobu. No pozor, keď to niekto urobí tak potom, ale hovorím, ľudia nie sú, viete, nevychádzam z premisy a žiaľ, niektorí ľudia vychádzajú, že ako keby ľudia boli, a teraz prepáčte, že blbí, ľudia nie sú blbí. Ľudia vedia vycítiť, spodvedomie je silné, opakujem, že kedy to ten človek myslí úprimne a kedy to hrá na seba. A to odporúčam ľuďom byť kritický, veľmi silne pozerať, zisťovať tú konzistentnosť toho, čo ten človek hovorí, tú výrazovú silu, tú presvedčivosť. Proste to získate vtedy, keď to myslíte úplne. Dobre, nechcem to zavádzať do filozofickej roviny, ale proti vašmu názoru, že ľudia to vidia, keď to niekto hrá a keď niekto to myslí vážne, hovorí realita slovenskej politickej scény, kde sú proste na tej slovenskej politickej scéne, neviem do akej miery sa shodneme v tejto otázke, ale veľa osob a profilov na slovenskej politickej scéne vrátane podľa môjho názoru aj najsilnejšej strany vládnej koalície jednoducho je svedectvom o tom, že ľudia nevidia, či niekto hrá alebo nehrá. Že to, čo vy tvrdíte, že ľudia vidia, že to niekto hrá alebo nehrá, proste ja tvrdím, že nevidia. Alebo do značnej miery nevidia. Nie všetci. No pozrite sa, ešte sa môžete vzdať. Ešte stále máte tú možnosť, že na to rezignujete, že sa na to vykašlete a že zakuklíte sa a budete si... V svojom svete by som prežil bez problémov. Čiže ešte sa môžete zdať, ja neodporúčam. Ja som možno na to tapoval. No tak potom, keď sa nechcete vzdať, no tak bojujete s tým, čo máte. Proste ako to je. No nemôžete niektoré veci odignorovať. Dobre, pán Hlina, takže keď ste teda v pozícii predsedu KDH, ktorú ste dosiahli aj napriek očakávaniam, ktoré neboli veľmi podľa môjho názoru až tak vo váš prospech, ale ste si to vybojovali, tak určite zrejme niečo dokážete, aspoň teda určite niečo ste v politike dokázali, lebo podľa mňa stať sa predsedom KDH je iná vec, ako stať sa predsedom napríklad Oľano. To určite, to ako si žiada iný politický výkon. Hej? A zrejme aj iný politický výkon, ako byť predsedom SAS. Sice tá SAS je zase niečo iné ako Oľano, ale dobre, to nerozoberajme. Ale povedzme tak, čo ste vy ako členskej, veľmi konzervatívnej, kresťanskej členskej základní KDH, ako nie že slúbili, ale načrtli ako projektový program, ako projektovú dokumentáciu toho, čo budete robiť a čo vašu stranu dostane opäť do parlamentu. No, najskôr treba povedať, že skutočná politika je drina. Že niekto si myslí, že to je, sedíte vo vyhriatom štúdiu. Nie, aj to patrí k politike, ale tá skutočná politika je drina. Ja som sa predsedom KDH stál, možno aj preto, že som si to odrel v tom čase, ktorý bol. KDH, dobre ste povedali, je úplne iná strana ako tie, čo ste spomínali. KDH malo pred volebným snemom predsedu 79 okresných snemov. Povedzte mi, ktorá iná strana to dokáže mať. Čiže keď máme 79 okresov, tak v 79 okresoch bol okresný snem. Pre mňa je to najvýznamnejšia ponovembrová strana.
A ja vám poviem, že vzhľadom na krátkosť času bol v jeden deň, dajme tomu, boli až 3 snemy, čiže bolo nadľudské možnosti. V ľudských možnostiach bolo stihnúť 26 snemov. Ja som ich stihol 25. Na 25 snemoch som bol, s tými ľuďmi som tam diskutoval, debatoval, možno aj to pomohlo. Viete, lebo... No dobre, ale čo ste im hovorili? Čo ste im hovorili? Bude viac kostolov, alebo proste, no čo, chleba bude viac, alebo čo? Krížov bude viac v pohostinstvách? Alebo no, ja som im hovoril to, že... Budú kríže na škole, v družine, alebo čo ste im hovorili? No, ja si presne pamätám, čo som im hovoril. A som rád, že som proste to nemusel v priestore a v čase meniť. Ja som poctivo hovoril, tak koncko to je záznam, ja poctivo na každom sneme, všade, kde som bol, som hovoril, že jediná šanca pre KDH je, že sa z KDH stane moderná konzervatívna strana ľudového typu. To nie je náhodou protirečenie, moderná konzervatívna strana? Nie. Tak mne to znie ako protirečenie. Nie. Nevadí, vec názoru. A teraz ešte ma nechajte dohovoriť. Čiže moderná konzervatívna strana ľudového typu postavená na kresťanských základoch. Ja som nevyhral voľby v KDH tým, že som rozdával sveté obrázky ľuďom a proste som ich nejak zaviedol a po sneme by som urobil niečo iné. Presne to, čo som povedal. A to isté som povedal v mojej volebnej reči v Ružomberku na sneme, že to je jediná šanca pre KDH. Presne to robíme teraz. KDH bude moderná konzervatívna strana postavená na kresťanský základ. Nebojte sa ani trošku. A KDH bude, ešte nepovedalo posledné slovo, práve naopak. No, ja síce nie som členom KDH, už v živote ním ani nebudem, teda s veľmi vysokou pravdepodobnosťou, ale na toto by som vám nenaletel, lebo to, čo ste teraz povedali, je klišé. Rozumiete? Aj keď vynecháme tú protirečivosť, ktorú dobre nebavme sa, lebo to je politológia, v poriadku, tak moderná konzervatívna strana, ako ďalej? Moderná konzervatívna ľudového typu je klišé. To je proste, to je klišé. Aký je to obsah? Kde je obsah? No ale viete, v politológii vy máte auto, má 2 liter, má 6 prevodovú prevodovku. Čiže vy musíte definovať, že musíte definovať politológii. Definujete, že čo to má byť za stranu, tak ja vám hovorím, no to vy musíte definovať, keď kandidujete na... No, ale ja som povedal, a vy si povedal, že to je klišé, no ale ja za to nemôžem. Možno je aj klišé 6 prevodová prevodovka, ale proste je to definícia tej prevodovky. No Čiže my hovoríme, že toto bude KDH. Žiaľ, áno, veľa vecí na Slovensku znie ako klišé. Áno, je pravda, že dôvera sa stratila. Ľudia nemajú radi politiku, ľudia nedôverujú politiku. Ľudia nedôverujú ani KDH. Ja viem, len viete, všetky hriechy na mňa, ja za niečo môžem, za niečo nemôžem. Ja netvrdím, že hriechy na mňa, ale keď chcete môj hlas ako konzervatívneho kresťanského demokrata, tam mne nemôže stačiť. Hovorím o sebe, že vy poviete, že budeme moderná konzervatívna strana ľudového typu. To mi nestačí. To môže povedať každý. Však to môže Pán kolega, ale viete, ste hovorili, že 30 minút máme na to. Vy ste sa ma pýtali, že čo som tým ľuďom povedal. Ja som im presne toto povedal, že sa potrebujeme začať formátovať, potrebujeme jasne povedať, kto sme, čo sme, aká je filozofia, aké je smerovanie. Potrebujeme dovnútra. To bol vnútorný zápas. Ale prepáčte, to oni nevedia po 25 rokoch Čarnogurského, Figela a Hrušovského. To nevedia, že kto sú a čo sú. No, poďte sa, neriešme, ja z vnútrostranických záležitostí ľudí nejdeme zaťažovať našimi vnútrostranickými. Teraz poďme hovoriť smerom na vonok, lebo vy teda hovoríte, že vy teoreticky by ste nás asi volili, alebo nevolili, to je jedno, ale vás presvedčiť, to je... No, radšej by som vás volil ako tých... umeného by som skôr presvedčil ako vás. Vám dám taký kompliment, že radšej by som s dnešnou hlavou by som radšej volil vás ako tých, čo som volil. S dnešnou hlavou. No, vidíte. Tak nie je to stratené. Väčší kompliment ste nedostali. Čo neznamená, že si nejako vás cením, ale len proste, Len vy ste nároční, viete, nároční, že to ja presne poznám. Proste my máme, kdekoľko energie ste ochotní nechať, aby na konci bol výsledok. No, ale nechcem, aby to bolo zle pochopené. Čiže to bolo začiatok a vnútrostranický smerom navonok, že prečo by nás ľudia mali voliť, alebo nemali, alebo kto sme, čo sme. Prosím vás, my hovoríme, že tu už nikto nič negarantuje. Veď to je úplne šialené. Veď si zoberte, že tu je údajne nejaká liberálna strana a predseda tej strany chodí pomaly v habite, breviár pod pazuchou a má 4 semestre s piskom podhradí. Podľa jeho retoriky. Veď to sa nedá počúvať. Že tu máme ľudí, ktorí normálne tu vykopávajú z hrobu 30. roky minulého storočia. To proste národný socializmus je šuvik. Za to normálne sa tu publikuje.
Nikto tu nič negarantuje. Údajne máme sociálnych demokratov. Vo Francúzsku majú výraz, že kaviároví socialisti, že ako posmešne. Francúzi ešte nevymysleli, že ako by nazvali našich údajných sociálnych demokratov. To je ako na Slovensku, hovorí salóny socialisti. No ani kaviár, neviem, čo ešte drahšie od kaviáru, aby sme ich pomenovali tých našich. Ale ja som v tomto optimista, to nám musí kresťanským demokratom svedčiť určitý optimizmus. Že ja veríme, že my sme západoeurópska civilizácia. My nie sme Byzancia, aj keď nás niekedy láka. My sme západoeurópska civilizácia. V západoeurópskej civilizácii je proste ten politický pohyb postavený na určitej takej tenzii sociálnych demokratov a konzervatívcov. A táto tvorivá tenzia, že jeden prizerá druhého, proste dovolí tej krajine napredovať. Okolo nich obiehajú elektróny, zelení, liberáli, no a žiaľ už aj nejakí extrémisti. To je proste, áno, toto sú relatívne funkčné modely proste spravovania štátu. Čiže poďme povedať, že kto sme. My poďme povedať, že my sme konzervatívci, my sme kresťanskí demokrati. My robíme frame, my robíme rámik pre ľudí, ktorí budú chcieť voliť konzervatívcov. A verte, že na Slovensku sú takí. Pre tých, ktorí budú chcieť vidieť plnohodnotnú, plnokrvnú, konzistentnú, predvídateľnú, konzervatívnu politiku, tak my sme pre nich opcia. My sme pre nich, KDH je v tom rámiku. Chcem voliť konzervatívcov, úplne jasné, KDH. Chceš voliť sociálnych demokratov, nech sa páči, tam údajne nejaký. No, k tomu by vám iný nejaký priaznivec KDH hneď povedal, že vôbec nevidí jasnú pozíciu napríklad v otázke interrupcií. Vôbec nevidí jasnú pozíciu z vašej strany. Jasnú pozíciu, hovorím takú konzervatívnu pozíciu, ako majú americkí republikáni, lebo oni sú tiež konzervatívni, hej. Že napríklad nehovoríte k témam, ako napríklad sú homosexuálne manželstvá. Nie, že by ste nemali nejaký názor, ale proste vôbec to nie je v popredí vašej aktivity a tým pádom, že čo ste vlastne vy za konzervatívcov, keď napríklad si vieme predstaviť, že keby bol ešte dneska Čarnogórsky predsedom KDH, že aké reči by napríklad v tejto kultúrnej agende viedol. Bože môj, že rozmýšľam, že jak sa pohnúť, lebo viete, že keď už naozaj, že nie je o čom, tak pichnete, dáte gay pride, dáte interrupcie. No nie preto, ale preto, lebo tieto témy naozaj štiepia, je to časť nás neštiepia. Nás neštiepia. Kresťanských demokratov neštiepia ani trošku. My nepýtame žiaden biankošek. My sme kresťanskí demokrati, my sme konzervatívci. Odo mňa, od kresťanských demokratov viete, za čo zahlasujú, za čo nezahlasujú. Úplne jasné, poďme ďalej. Ale viete, to nepoďme, nie. To, no, vy sa téme chcete vyhnúť. Ja sa nechcem vyhnúť. vyhnúť. Prosím vás, však my máme článok 2, sme si to schválili na sneme, že my budeme chrániť život od počiatku až po dôstojné ukončenie. My máme dokonca ako prvá strana. To je aj v ústave a no, napriek tomu existujú na Slovensku interrupcie. A teraz ja nehovorím svoj postoj, či je dobré alebo zlé, že existuje na Slovensku interrupcie. Ja proste konštatujem, že od vás nie je... Kresťanský demokrat nezahlasuje za nič, čo by proste zhoršilo stav v oblasti interrupcií. Môžete sa spoľahnúť. Keď niekto zahlasuje za, tak bude mať problém so stanovami, bude mať problém s politickou disciplínou. Úplne jednoducho. Dobre, môžeme to nechať tak, ako to je. A prečo z toho robíme tému? Proste kresťanský lebo to je téma. Ale pre nás to nie je téma, pre nás to je základ. Veď ale pre nás je to hodnotová vec. Pre nás je to hodnotová vec, my o tom nediskutujeme. Tu si zavolajte niekoho iného, tam si zavolajte, tu sú strany, ktoré ráno Jekyll, večer Hyde. Proste tí ľudia sa nevedia dohodnúť sami so sebou. Na nás sa nepýtajte, my za to nezahlasujeme, hotovo, čistá robota, poďme ďalej. Viete, naozaj sú veci z pohľadu hodnotového, ktoré proste je vymalované. U KDH, viete, presne my si nepýtame biankošek. Tu máte politikov, ktorí si vypýtajú biankošek a povedia, potom sa nejako rozhodneme, poviem vám ako. My hovoríme, že tu na úplne kľudne, keď nás budete voliť, dobre viete, za čo zahlasujeme, za čo nezahlasujeme. Hotovo. V hodnotových otázkach, ktoré vy spomínate, môžu všetci ľudia kľudne spať. Všetci ľudia môžu kľudne spať. Vieme, kde je sever. Ten posun. Vieme, kde je náš konzervatívny svet a môžu kľudne spať. Nerobte z tohto tému. Téma nie je. Pre nás je téma, ja vám poviem, čo je pre nás téma. Téma, že táto krajina umiera. Proste túto krajinu nám uniesli. Z tejto krajiny sa uteká. To je pre nás téma. Táto krajina je negatívna. Každý nadáva na každého. Táto krajina je vyhoretá. To je pre nás veľkou témou. My v hodnotových témach sme úplne kľudní. Viete, kto veľa hovorí o hodnotovi, o viere, tento si s ňou nie je istý. Ak potrebujete sa seba utvrdzovať, tak možno byť niekto povedal, moment, tak asi bojuješ sám so sebou, keď neustále sa potrebuješ presviečať. My sa nepotrebujeme presviečať. V hodnotových témach sme skala. V hodnotových témach sme skala. Ja tomu mám jeden komentár, že vy hovoríte, ste povedali výraz vymalované, že je vymalované, ideme ďalej. No vymalované je v tom zmysle, že súčasná legislatíva je nastavená v prospech liberálneho výkladu
povedzme, interrupcií. Hej? A od konzervatívnej strany sa očakáva, nie ja očakávam, sa očakáva, že proti tomu vyvinie nielen ako to, že budeme hlasovať tak, aby sme neshoršili súčasný stav, ešte neshoršili, z vášho pohľadu neshoršili, ale že sa budete usilovať o zlepšenie tohto stavu. Určite. Rozumiete? No, určite. Určite. Určite, no. Dobre, len ako si nepočuť vo vašej agende. To je všetko. Proste, dobre, no. Pán kolega, viete, že ja milujem toto, že ja budem, viete, že čaro demokracie je v tom, že videli ste v americkej kampani napríklad Teda Cruza? Lebo určite Trump o tom nehovoril. Ale viete čo, mňa americká kampaň zaujíma do určitej miery. Ja kampaňujem v Humennom, Michalovciach. Tu je pre nás dôležité. Aj Ted Cruz, ja neviem, čo povedal. My vieme, čo vieme. Ale my vieme, čo vieme. Konzervatívec nemôže byť. Konzervatívec v Amerike je konzervatívec aj na Slovensku. Ale to neplatí absolútne, lebo však miery toho konzervatívnu sa líšia. Pán kolega, my vieme, čo vieme. My vieme, že čaro demokracie je v tom, že môžete si povedať, čo chcete. Problémom demokracie je, že to nikoho nezaujíma. Čiže darmo my KDH-ci budeme chcieť svetový mier, hej, keď proste to nikoho nebude zaujímať. Vy potrebujete mať, proste musíte mať moc. To je úplne legitímne. Keď proste máte nejaké predstavy o riadení štátu, o tom, ako chcete, aby spoločnosť smerovala, k tomu my, demokrati, potrebujeme moc a moc získavate vo voľbách. Úplne prirodzené, jednoduché. No, len ja sa opakujem, že mne chýba viac... Ale vám čo dobre, chýba, to je úplne v poriadku. Dobre, to je jasné, No. Tak povedzte vy, že čo konkrétne, keď budete mať noc, tak ponúkate, ale teraz nie, že modernú konzervatívnu stranu s čím, to už ako som zabudol, ale proste modernú konzervatívnu stranu ľudového typu, ale konkrétne, čo ponúkate ako vášmu voličovi. Môžete čítať, keď chcete. Ja viem niečo, ale chcem, aby to... No. Pán kolega, pozrite sa. KDH má 150-stranový hrubý základný program, 87-stranový volebný program a KDH si teraz pripravilo takýto akčný programový dokument, ukážeme vašim divákom, nech sa páči. To je pekné od vás, pán Hlina, len vy ste vstúpili do KDH ako predstaviteľ do určitej miery vizuálnej politiky. Rozumiete, proste politiky, performance a nejakých performancov, aj keď ste ich nerobili každý deň a tak ďalej. A teraz ukazujete nejaký papier, ktorý 99% našich divákov, ale ani občanov Slovenska nikdy nevidelo ani nečítalo. Ešte ho nemohli, lebo sme ho minulý týždeň len si predpripravili. Čiže... V poriadku, len viete čo, mne to nechýba, ale dobre, proste... Zaujíma vás náš program? Viete, môžete čítajte si, povedzte pár bodov. V zásade ja vám povedzte pár bodov. Tu nepotrebujú ľudia program. Akože naozaj, my tu máme strany, kde vlastne o programe ani nevedia, že nejaký program majú. Ale však Smer išiel do volie bez programu a vyhral. No a vidíte, a koľko išli bez programu? Nikto ani nevedeli, koľko ho nečítali. Politika je aj o programe. Samozrejme. Je aj o nositeľoch témy, ale prosím vás pekne, ak môžem poprosiť, tak program politickej strany je dôležitý. Ale na rozdiel od Figela ja konštatujem, že kým za Figela som vedel, čo KDH bude presadzovať, aspoň 3-4 bodoch, za vás neviem. Vy ste... Nenecháte ma to povedať. No však dobre, ale vy ukazujete papier. No dobre, však povedzte. Pán kolega, ale mám to tu čítať 1,5 strany? Nie 1,5 strany, 3 body, aby ste si urobili reklamu, nie? Viete, ten materiál sa bude dať nájsť na internete. Máme naše princípy, máme proste oblasti, v ktorých toto vypichujeme, toto je extrakt. Máme podporu rodiny, je naša priorita. Máme dôchodkový systém. Zase podporu rodiny. Ako? Viete, podporu rodiny, aj Fico povie, že má podporu rodiny. Áno, máme skúste Ficovi povedať, že... Máme rovnicu D5, máme štartovacie domy, máme firemné škôlky, chceme meniť nastavenia v Kočikovno. Mám to čítať? Nie, nemusíte. Dobre, spýtam sa ďalšiu otázku. Ďalšia vec, ktorej sa dnes... Máme dôchodkový systém, máme fantastický... To ešte poviem, lebo ja spojte, že máme fantastický dôchodkový systém. Návrh na to, ako by sa mal si reklamu, nech sa DVD páči. sa to volá. DVD není ten nosič, ktorý už nikto nepoužíva. Ja som myslel, že to je ako, že dáte dôchodcovi DVD a už ako je šťastný. Nie, DVD je dobre vychované dieťa. A viete, ono je to... Celý svet sa hovorí, že v takom kruhu, že evolučne proste tá civilizácia sa nejako vyvíjali, deti sa o rodičov postarali, niektoré menej, niektoré viac. Bismarck to údajne celé pokazil, lebo ľuďom to zjednodušil a povedal, máme dôchodkový systém, Európa sa prestala proste si zabezpečovať toho, kto by im pomohol. A možno to vyzerá naozaj tak.
Proste rodí sa menej detí, ľudia nie sú aktívni tam, kde by byť mali. No hej. a my hovoríme, áno, my budeme vytvárať predpoklady na to, aby Aby sme ľudia boli zavádzali... aktívnejší v tej činnosti. Hej. Boli aktívnejší v tej činnosti, aby ste dobre vychovali dieťa. Keď si dobre vychováte dieťa, hej, tak máte relatívne vysoký predpoklad, že ten dôchodok budete mať zabezpečený tým dieťaťom, keď ho dobre vychováte, lebo sa vás postará. No. A to je zase súbor opatrení, hej, že akými, hej, k tomu vám v poviem, krátkodobom, dlhodobom horizonte. K tomu vám poviem, že demografii, čo sa týka napríklad Slovenska, tak už majú skoro jasno v tom, že už dnes, keď začnete s tým, keby ste váš ten program začali dnes plniť, tak už je neskoro na ten dôchodok. Už sa to nestíha. Pán kolega, ale nedá sa byť tak negativistický, ako ste. Nie, ja len konštatujem, negativistický, ja len konštatujem. No a teraz ešte jedna otázka, ktorá ma zaujíma, aby sme nevybehli z času, lebo ten čas beží rýchlo, že to, čo za čas aj Jana Figela, aj Pavla Hrušovského, teraz Čarnogórsky bola iná perióda, bolo zrejme všetkým voličom, na ktorej strane politického ekvilíbria je KDH. Hej. Teraz nemyslím na pravo-ľavo, ale na opozícia, vládnúca moc, postavenie k vládnúcej moci. Či ste vo vládnúcej moci, alebo či ste v opozícii. Chcem tým povedať toľko, že podľa zase môjho názoru nie ste dostatočne, ako by sa mi zdalo, že v súčasnej situácii, keď existujú kauzy ako Kaliňák, Bašternák a proste teraz kupovanie poslancov, nie je hlas KDH z mimoparlamentného prostredia nejako výrazne počuť. Že podľa mňa by ste mali predsa, keď ste opozičná strana, kričať podstatne viac. A ak nekričíte, tak už nejakí ľudia si k tomu dodávajú, že no a čo keď to KDH bude niečo také ako Most Hit, hej, ktorý nakoniec skončil tam, kde skončil. No. My sme sa k tomu vyjadrili nie raz, nie dvakrát. Áno, problémom našim bolo trošku ani teple, ani studené, vlažné, nuž vyplul som. Hej. No a áno, my hovoríme jasne. Na prirodzenej tenzii sociálnych demokratov a konzervatívcov môže krajina napredovať. To sú nemecké, západoeurópske systémy fungovania. A my hovoríme, a budeme to presne hovoriť, nech by dal pán Božko, aby boli nejakí sociálni demokrati, tak my budeme s nimi na tej prirodzenej tenzii proste zápasiť. To, že tu sú údajne nejakí sociálni demokrati, tak tým už vôbec nemôžeme byť čertové spolky, lebo to absolútne mimo akúkoľvek mysl. Ja neviem, jak to máte. Čo to chcete krvou podpísať? Viete, že to sú... Nie krvou podpísať, ale napríklad vy ste mimo parlamentná strana, či by ste mali prirodzene mať ešte väčší ťah na bránu, ako napríklad má Sulík alebo Matovič, lebo jednoducho oni majú aspoň to parlamentné pódium, kde jednoducho chodí stále televízia a majú svoje tváre v obraze. Hej? No, my nemáme, ja za to nemôžem. Nemáme, Vy nemáte, o to väčšia by mala byť vaša snaha, už len preto, že ste vošiel do politiky ako vizuálny politik. Drobná práca. Ale nie drobná práca, ale napríklad veľmi razantné stanovisko, napríklad ku kauze Bašternák. Hej. Aspoň také razantné, aby vás bolo možné vnímať v kontexte Sulík, Matovič a proste... Ale pán kolega, my sme úplne jasne, konzistentne dali, Bašternák, však bolo vystúpenie aj na SNP, raz ma tam zavolali, jasne sme sa k tomu vyjadrili. Ja netvrdím, že podporujete Ficovo... Náš 3D tým jasne povedal, že keby Bašternák betonoval, čo už menili projekt kvôli tomu, aby nebetonoval tú strechu, lebo my sme povedali, že keď bude betonovať, tak náš 3D No napríklad, vy ste zamurovali svojho času nejakého príslušníka nejakej firmy. Ja som nezamuroval žiadneho príslušníka nejakej firmy. Dobre, v poriadku. My sme urobili symbolický múr pred jednou požičkárňou a pomohlo to 10 000 ľudí. 10 000 ľudí to pomohlo reálne, to 10 000 ľudí pomohlo. Pán Hlina, ale otázka je tá, prečo ste takto aktívne napríklad sa nepodielali na akciách pred Bonapartom? Pán kolega, ale to robili Matovič so Sulíkom. No a tu je problém, že teraz, keď to robili Matovič so Sulíkom, tak prečo? Váš postoj je k tomu iný? Ale my sme hneď sme povedali, že to podporujeme, tešíme sa z toho, no že oni proste nás raz zavolali, potom nás nezavolali, za to ja nemôžeme, ale máme svoju hrdosť, my tak neprídeme kolenačky. No dobre, toto je vysvetlenie, ale ja sa pýtam aj z vášho pohľadu, či by pre KDH neprospelo oveľa viac, pre opozičnú politiku KDH, keby bolo v týchto situáciách viditeľnejšie.
No však samozrejme, však nám tak ste ma zavolali, som tu. Ste mi hodinu a pol volali, že či neprídem, ja som povedal, že prídem. Samozrejme, že každú možnosť prezentácie my využívame, či väčšiu, či menšiu. A ja som hovoril, že aj drobná práca, aj katedrála Alžbety je postavená z malých tehál. Viete, to není, že za 3 dní zbúram, za 3 dní postavím. To bol jeden, doteraz sa k nemu modlíme. Prosím vás, niekedy to je o drobnej, vytrvalej práci. 60 000 kilometrov som ja najazdil od marca. Doteraz 60 000 kilometrov na aute, to je peklo. Hej, a stretávam sa s ľuďmi, niekde je 10, niekde 15, večer tu mám diskusiu, neviem koľko tam bude ľudí. Hovoríme, diskutujeme, presviečame, aj to je práca. Ja viem, že by to celú prácu dvojmesačnú by vyvážilo jeden spot v Markize, ale to proste nemáte, ale neplačem. My proste robíme s tým, čo máme a robíme aj túto naozaj drobnú prácu. No, s tou výhradou zase z mojej strany, nemajte sa, že som taký hyperkritický, že napríklad ste málo v porovnaní napríklad s takým Sulíkom aktívny aj na sociálnych sieťach. Viete, lebo vy teraz hovoríte, že nemáte v Markize priestor a nemáte priestor, ja neviem, v STV a čo ja viem kde. O to viac by som čakal, že budete taký aktívny napríklad ako je SAS na sociálnych sieťach. Pán kolega, ale to sú veci, ktoré sa dajú verifikovať na sociálnych sieťach. KDH Facebookový profil rastie. Môj osobný Facebookový profil je veľmi silný. Patrí k silnejším na Facebooku. Nedosahujem Sulíkov, ale však to je, viete, viete, kto je najsilnejší na slovenskom Facebooku? Sulík, Kotleba, Kolár. No proste, viete, žiaľ je to tak. To je ten algoritmus Facebooku, viete, nakoniec nás tá sloboda zabije. Viete, sloboda napísať akúkoľvek hlúposť, nakoniec nás tá sloboda zabije. My nepodceňujeme, nepreceňujeme. Ja mám môžete si to overiť, to že verifikovať, každý jeden deň má minimálne jeden status. To znamená, náš Facebook, naša komunikácia žije, informovanie existuje, proste, ale je primerané tomu, čo sme a kto sme. Viete, že to je zase klišé, už v tomto poviem ja, my sme, všade tam, kde sme. Áno, ale treba korektne povedať, že Facebooková stránka týchto troch ľudí, ktoré sme spomínali, vznikli v určitých súvislostiach, ktoré sú neopakovateľné. Hej? A viete, ja som o tom veľa čítal, my sa aj rozprávame po odbornej rovine, že čo tento algoritmus Facebooku spôsobí s tou spoločnosťou. To je iná téma. To je úplne iná téma. Čo to urobí? Ale to nevyvinuje predsedu politickej strany, aby sa snažil o čo najsilnejšiu prezentáciu na tejto platforme a aby sa pokúsil vytlačiť tých troch, čo ste spomínali, z tej pozície, v ktorej sú. Lebo napríklad, keď pôjdeme o poschodie nižšie, napríklad na obyčajných politikov, tak prídeme na to, že ešte aj Krajniak je silnejší na Facebooku ako vy. Hej? A taký Krajniak už proste on nie je predseda. Krajniak nie je silnejší na Facebooku ako ja, ale viete, pán kolega, neviem, čo je presne zmyslom. Akože, ak ma zotrieť pod černú zem, tak kľudne dávajte, nemám s tým najmenší problém. Nebojte sa. Nebojte sa ani trošku. Energie máme veľa, hej? A budeme mať, všetko bude tak, jak má byť. Bude to dobre. Nebojte sa ani dobre, trošku. Pán Hrivina. Kritiku ja znesiem, každý nech hovorí, ak môžem poprosiť o korektnosť v tom, že proste aspoň teda, že v niečom človek uzná, že aké sú možnosti. Aké sú možnosti? Možnosti sú také, aké sú. My sme mimo parlamentná strana, pán kolega. Dobre. Mimo parlamentná strana, nikto nemá povinnosť nás zavolať, nikto nemá povinnosť nám poslať kameru, my sa do toho obrazu potrebujeme pretlačiť, prebiť. Ale my to robíme poctivo, my to robíme konzistentne, nebojte sa, všetko je v poriadku. Dobre, pán Hrivina, ja vám, prečo by som vám mal neveriť, ale keď proste môj úmysel nemôže byť iný ako ten, že keď tu mám predsedu politickej strany a je mi úplne jedno, že ktorý to je, tak sa snažím ho nevychváliť do neba, lebo to ako si nie je celkom, viete, a proste mu nejak servilným spôsobom nahrávať, ale mojou povinnosťou je práve sa snažiť vyhmatnúť tie oblasti a tie veci, ktoré ja netvrdím, že nefungujú, ale povedzme mne sa z môjho pohľadu zdajú také, aké sú. Ale dobre. Ďakujem pekne, že ste si našli čas a že ste sa zúčastnili na toto pozvanie tej diskusie a ja verím pekne, že aj naši diváci teraz mali dobrú príležitosť si nieže vychutnať, ale proste sa zoznámiť s názormi pána nového predsedu KDH. Ďakujem vám pekne a prajem príjemný zvyšok dňa všetkým vám ostatným. Ja ďakujem tiež za pozvanie. Všetko dobré.